Televízia Markíza uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Martin Kaprálik, Renáta Rundová, Pavol Šajmovič, Jozef Šimonovič v epizóde zo seriálu Komisár Rex. Smrtiace vitamíny. Scenár. Dobré ráno. Prosím. Ďakujem. Nastupujte, prosím. Réžia. Poschodí. Dveře sa otvárajú. Tak. Váš pes je už zasa preč. Šiel si poprezerať tovar. No a pri tom výbere... Má narodeniny? Nie, len bol zranený. A tak som mu sľúbil, že si môže niečo vybrať. No. Zdá sa, že musíme prikúpiť aj tú halus. Tá je nepredajná. Máme ju tu ako dekoráciu. No pri tej tržbe, čo sme vám urobili, nemôžete nám ju darovať? No. No dobré. Rex, počul som. Daj sa. Daj sa. Pusti, Rex. Oh. To pozeráš, čo? Čo mu je? Nemá rád, keď sa mu vysmievajú. Na to je trocha háklivý. No tak, nemyslela to zle. Áno, Hoffman. Áno, poznám. Rozumiem, idem tam. Čau. Poď, Rex. Robota čaká. Vďaka. Prosím. No poď sem. Tu máš. Dobré ráno. Dobre. Servus, Rex. No, takže pohotovostný lekár uvádza, že nedokáže presne určiť príčinu smrti. Všetko nasvedčuje obehovému zlyhaniu. Ale... Ale? No hej, to extrémne spotenie a výrazné rozšírenie zreničiek mohol spôsobiť aj nejaký neznámy kolapsový jed. No čo toto? Laktóza, želatína, vitamín E. Nie, to je vitaminový preparát. Pokiaľ má toto zloženie, nič sa nemôže stať. Zaplatím, prosím. Isté. 2 eurá, prosím. To je dobré. Ďakujem pekne.
Na zdravie. Čo ti je? Máš pravdu, je tu zvláštny pach. Ako cigarety, len ostrejšie. Povedz mi, boli v tej kabelke cigarety? Nie. Tak mi Rex práve vnúkol jednu myšlienku. A teraz pozor, je celkom možné, že... Prepáč. Áno, Hoffman. Aha. Áno, rozumiem. Prídeme tam. Zdá sa, že máme ďalšiu mŕtvolu s neznámou príčinou smrti. Aj, tak sa idem pustiť do práce. Ahoj. Ahoj, čo sa stalo? U tej mŕtvej v administratívnej budove mnohé naznačuje otravu. Výrazný výron potu, rozšírené zreničky. To máme aj v tomto prípade. Vážne? Áno. Nejaké indície, čím mohol byť otrávený? Nie, všetko som prehľadala, ale nič nenašla. Pochopil som, Rex. OK, hľadaj. Identita jasná? Podľa dokladov, čo mal u seba, ide o 45-ročného Floriana Kretschmera. Býva tu nedaleko. Rex na tom druhom mieste činu zaregistroval, že tam páchne akoby po cigaretách. Nevšimla si niečo? Áno, tiež tu tak smrdí, ale žiadne cigarety som u neho nenašla. Ukáž sa. Dobre, Rex. Pozri sa. Presne takéto vitamínové kapsule mala u seba aj tá žena. To hádam len nie. No práve. Zdravíčko, pán doktor. To som zase ja. Áno. Na najvyš zaujímavý prípad. Medzičasom už sú dva. A toto sme našli u tej druhej mŕtvoly. Veď sú to rovnaké E-vitamínové kapsule. Otrava? Áno, ale pomerne nezvyčajná. Žalúdok, tenké a hrubé črevo vykazujú znaky poleptania. Okrem toho sa v tele mŕtvej vytvorila vysoká hladina kotinínu a kotinín je rozkladový produkt nikotínu. To zrejme vieš, nie? Isteže. Takže otrava nikotínom? No hej, a práve preto Rex zacítil ten zápach. Keď zoberieš 4 a 6 cigariet, môžeš hravo vyrobiť smrteľnú dávku jedu. A okrem toho sme v žalúdku našli zvyšky želatínovej kapsule so stopami granulátu, ktorého hlavnou zložkou je vitamín E. Takže tie vitamíny. A čo myslíš, ako sa jed dostal do kapsul? Jednoducho. Kapsule pozostávajú z dvoch častí, ktoré sú do seba zasunuté, dajú sa ľahko otvoriť a znova spojiť. Bez žiadneho náznaku manipulácie. Ako rýchlo ten jed pôsobí? Pri množstve, ktoré bolo použité v tomto prípade, už po pár minútach dochádza k ťažkému ochromeniu dýchania a v dôsledku toho k zlyhaniu srdca. Hektický deň, čo? Áno. Tento je odkiaľ? Hej! Ahoj. Servus. Servus. Podľa doktora Gráfa boli v oboch baleniach kapsule otrávené nikotínom. Komu by to napadlo? Každému, kto vie, ako z pár cigariet vyrobiť smrteľnú dávku jedu. Otázne je, kto okrem obetí sa k tým kapsulám mohol dostať. Tá prvá, Erika Švarcová, mala tie svoje v kabelke. Florian Kretschmer zase v kufríku. Do úvahy teda prichádza pracovisko a súkromie. O žiadnej z tých obetí v počítači nič nie je. Zdá sa, že tu niet osobného motívu. Iba ak nájdeme niekoho, kto proti obom niečo má. Ale sotva by ich zavraždil rovnakým spôsobom. Myslíš, že je v obehu viacero takýchto balení? Obávam sa. Predovšetkým musíme varovať príbuzných. Vy máte Eriku Švarcovú, ja Kretschmera. Užíval váš muž tieto kapsule pravidelne? Asi tak pol roka. Začala som s tým ja. Ja som ho presvedčila. Brali ste aj nejaké z jeho balenia? Áno. Každé ráno.
Aj dnes. To ste teda mali šťastie. Myslíte tým, že som sa tiež mohla otráviť? Áno. A nie len vy. Čo najskôr sa spojím s firmou, ktorá ich vyrába. Možno nám to trochu pomôže. Riaditeľstvo. Vôbec, čo tu od nás žiadate? Okrem toho nie je ani náznaku, že by nás chcel niekto vydierať. Je celkom možné, že vydierač chce najprv dokázať, že jeho metóda funguje. A potom vyrukuje s požiadavkami. V každom prípade chceme zabrániť poškodeniu firmy. Pokiaľ je to možné, nemala by tá záležitosť preniknúť na verejnosť. Lenže to nepôjde. Musíme stiahnuť aj balenia, ktoré už boli predané. A to je možné len na základe všeobecnej informácie. Počujte, viete vôbec, čo to bude stáť? To znamená, že tento produkt sa celé roky nebude kupovať. Pre vás sú dôležitejšie peniaze ako umierajúci ľudia. Ak nepodniknete kroky na zabránenie ďalším obetiam, tak nebudete predávať už vôbec nič. Veď vieš, Rex, no nesmieš. Neboj sa, Margo chvíľu príde. Aha, čo tu pre teba má? A hopi! Sľub mi, nikomu ani slovo. A ja tiež nie. No a čo my? Dobre, ďakujem. Budú pracovať celú noc na tom, aby stiahli všetky balenia z obchodov. Výzva pre verejnosť štartuje odteraz vo večerných správach a v novinách. Rešerše okolo Eriky Švarcovej nepriniesli nič, čo by naznačovalo osobný motív. Keďže sa zatiaľ neobjavili vydieračské požiadavky, musíme vychádzať aj z iných motivov. Napríklad demonštrácia sily alebo pomsta spoločnosti. Ak ide o niektorý z týchto motívov, tak si páchateľ želá pozornosť médií. A tej sa mu teraz dostalo. Máš pravdu, Rex. Ideme sa prejsť. Aj tak nemôžeme robiť nič iné, len čakať. Vás v tejto súvislosti naliehavo vyzývame. V nejakom prípade neužívajte kapsule tejto značky a tieto produkty čo najskôr odovzdajte na najbližšej policajnej stanici. 2 osoby už po tomto útoku prišli o život. Ide o 24-ročnú Eriku Eš a 45-ročného Floriana K. Ďalšie informácie opäť v správach o pomoci na stanici Orgerne 2. Áno. Áno, práve som to počula v správach. Je to strašné. Áno. Zajtra sa u teba zastavím, áno. Nie. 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 Otrávené vitamínové kapsule. Jed zo supermarketu. Sú to plné noviny. A? Všetko vybavené? No jasné. Sme tu sami? Áno, áno, šéf je preč. Výborne. Teraz, Krista! Počúvaj, si debil? Skvelé. Lepšíš sa. Si rýchlejší. Myslíš si, že to zájde tak ďaleko? To sa nikdy nevie. Tak o chvíľu by mohli mať tie maily prečítané. A potom tu prachy. Kopa prachov. Áno, tak dobre. Ale nestretneme sa niekde inde. Čo si taký nervózny? Veď sem chodievam často. Pozri, Andy. Keď sa budú držať našich pokynov, sme boháči. Fakt boháči, rozumieš? Môže si kúpiť nové auto. Len sa nesmie nič zmrviť. A čo ak sa to zmrví? Čo ak tam všade budú policajti? Musíme byť lepší ako oni. Lepší, áno. Z tých nájdených, prípadne zákazníkmi vrátených balení, bolo 5 otrávených. Balenie Floriana Krečmera bolo kúpené v centre. To od mŕtvej Eriky Švarcovej a ďalšie 3 v okrajových okresoch mesta.
Správne, zaujímavé rozdelenie. Jedno balenie uprostred mesta a tie ďalšie, čo možno najďalej. Zrejme chcel páchateľ vylúčiť oblasti, kde pracuje alebo býva, aby zostal nepoznaný. V každom prípade rátal s tým, že môžu byť viac ako 2 mŕtvi. Oddelenie vražd Hoffmanovcím pri telefóne Kunz. Aha. Dobre. A je to tu. Výrobná firma dostala e-mailovú správu od vydieračov. Veronika. Je to jednoducho otrasné. Nemôžem tomu uveriť. Keby som ho nepresviečala, aby tiež užíval tie tabletky, tak mohol byť teraz nažive. Nič si nevyčítaj, to si predsa nemohla tušiť. Je to od teba, milé. Vlastne by si tiež potrebovala útechu. Bola si napokon za neho vydatá. Už sa vie, kedy bude pohreb? Nie. Ešte je na súdnom lekárstve. Dobrý deň. Dobrý. O všetko sa postaram. Keby si čokoľvek potrebovala, daj mi vedieť. Vďaka, že mi napriek všetkému pomáhaš. Takže, odtiaľ to je všetko jasné. Na svoju webovú stránku vložíte kódovanú správu a signalizujete tak ochotu platiť. Potom dostanete presné pokyny, kde má dôjsť k vyplateniu. Keď im ustúpime, budú žiadať stále viac. Predovšetkým treba zabrániť ďalším útokom. Keby naozaj prišli s ďalšími požiadavkami, môžeme ich zdržiavať. Napríklad argumentom, že sa musíte poradiť s dozornou radou. A aký je váš postup? To závisí od podmienok odovzdania výkupného. Pri takýchto akciách podstupujú vydierači najväčšie riziko a vtedy ich dostaneme. Na vaše telefóny sa práve pripája odpočúvacie zariadenie. Možno ďalší kontakt príde touto cestou. Poď sem. Niečo ti ukážem. Čo? Založ mi želieska. Ja? Ty. Čo si? Čo si šláhnutý? To je moje auto! Hej, ja viem. A čo by si chcel? Takisto som ti mohol rozflákať ksicht. Pamätaj si to, až ťa dostanú. To si teda budem. Čo, ty si myslíš, že nás dostanú? Ale choď ser na to. Nerob si starosti, náš plán je bezchybný. Hej, už sú 2 mŕtvi. Práve. A preto aj budú platiť. Daj sem. To vlákno sa mohlo dostať do balenia pri manipulácii s kapsulami. A podľa laboratórnej správy pochádza z koberca. Pokiaľ nemáme žiadneho podozrivého, tak nám to veľmi nepomôže. Áno, Hoffman. Rozumiem. Fajn. Vďaka. Vydierač telefonoval do firmy a stanovil podmienky odovzdania peňazí. Rex? Myslel som si, že do firmy, ktorá vyrába takéto produkty, psi nesmú. Balia to výkupné. Pritom Rexa treba. Poď. Vložte tie peniaze do 20 obáv. Žiadne 200 a 500. Použité bankovky. A prinesie ich niekto z vašej firmy. Máte predstavu, prečo požaduje takéto balenie? Pre jednoduchšiu kontrolu. Vysielačku by zbadal hneď. Môže tiež určiť viacero rôznych miest, kde majú byť odovzdané. Zrejme predpokladá, že všetky neustrážime. Ako ste počuli, žiada, aby tie peniaze priniesol niekto z firmy. Urobím to ja. Dobre, súhlasím. Bankovky a obálky som vylepšil hašišovým olejom. Ten zacíti len môj pes. Aj keby viacero osôb unikalo rôznymi smermi, dokáže Rex nájsť jednotlivé obálky. Škoda tých krásnych peňazí. Dúfajme, že si ich dlho neužije. Poď, Rex.
Som v tej telefónnej budke. V poriadku, hneď sa pozriem. To hádam nie. To som ja, ahoj. Počúvaj, vhodil tie obálky do poštovej schránky. Preto takéto balenie, žiadne iné by neprešlo škárou. OK, môžeš zistiť, kedy sa tá schránka vyberá, je na Švemgasse 7, druhý okres. Áno? OK, fajn. Ďakujem. Čau. Tá je bezodná. Tak, Rex, preťukneme si to. No, aký sme? Sme najlepší. Presne. Kde sa tu vzal ten pes? Čo ja viem? No super, čo urobíme? Padáme! Čo? Akože v tej ulici schránka nie je? Naháňava! Hore, hore! Kam teraz? Strhaj! Tak, a je to. Plynová pištoľ? Zbytočná hračka. OK, závam sa. Želieska? S radosťou. Ale... Na mňa si krátky, kamoš. Tak dobre. Celé si to podľa vás vymyslel akýsi veľký neznámy. A vy ste boli iba prisluhovači na vybratie výkupného. Opak by ste nám museli dokázať.
Dobre ma počúvate, pán Tögel. Keď údajného veľkého neznámeho nenájdeme, tak tie 2 vraždy máte na krku vy. 2 mimoriadne zákerné vraždy. Spáchané z chamtivosti. Za to každý sudca rád naparí do života. Ja som nikoho nezabil! Upokoj sa, Andy. Prosím vás, čo vyzerám ako vrah? Mali sme ísť po tie peniaze, inak nič. Ktorý z vás otrávil tie vitaminové kapsule? No ani jeden! My máme čas. Kopu času. Uvažujme. Niekto si vymyslí pomerne dobrý plán a potom týchto 2 pošle po peniaze. Nie len, že si tak priberie spoluúčastníkov, ale ešte aj riskuje, že mu s peniazmi utečú. Hej. Okrem toho, Tögla iba pred týždňom prepustili z väzenia. Sedel 3 mesiace za ublíženie na zdraví. To všetko nejako nesedí. Vyjde z basy, zoberie zo supermarketu pár balení, otrávi kapsule, znova ich rozmiestni a o týždeň neskôr 2 ľudia padnú mŕtvi. Hoci také balenie vystačí na celé týždne. A balenia obetí boli takmer prázdne. V tých ostatných boli otrávené kapsule celkom na dne. To znamená, že boli otrávené pravdepodobne už pred pár týždňami. Vtedy bol Tögel v base. A Kraus je iba poskok. Takúto akciu by nevymyslel. Telefonoval som so štátnym zástupcom. Proti vzneseniu obvinenia z vraždy nenamieta. Jednoducho sme tiež raz... Drž papulu. Chceli sme sa dostať k veľkým peniazom a Bertel, keď o tom čítal v novinách, dostal nápad s tým vydieraním. Ty si taký amatér. Eva, deje sa niečo? Musím s tebou hovoriť. Neviem, ako mám ďalej bez neho žiť. Často som premýšľala o svojom manželstve s Florianom. Ver mi, dá sa to. Tiež som to zvládla. To je trocha iné. Vieš, čo by som rada vedela? Čo máš ty, čo nemám ja? Ako mám toto chápať? A vy ste sa predsa odcudzili, váš vzťah sa skončil. Ešte som si tak spomenula. Florian kedysi povedal, že raz by chcel byť pochovaný so mnou. To je predsa absurdné po tom všetkom. Možno mu chceš toto želanie splniť ty. Ja to zaplatím. To neprichádza do úvahy. Premysli si to. Je žiaľ pomerne vierohodné, čo tí dvaja vypovedali. Otázne je, kto tie vitaminové kapsule otrávil a prečo. Na začiatku vyšetrovania sme predsa vychádzali z osobného motívu. Ten ale pri druhom mŕtvom padol. A čo ak sme mali pravdu? Čo ak to bol osobný motív, ktorý chcel páchateľ zastrieť a preto otrávil tie ostatné balenia? To je možné. Viedli sme vyšetrovanie presne smerom, ktorý si vymyslel. Možno chcel zavraždiť celkom konkrétnu osobu.
A tie balenia v supermarkete nás mali popliesť. Musel sa teda nejako dostať ku kapsulám obete a otráviť ich. To znamená, že musel mať prístup k bytu alebo pracovisku obete. Dobre teda, začneme od znova. Preverte okruh Eriky Švarcovej. Ja s Rexom pôjdeme za Krečmerovou priateľkou. Poď, Rex. Áno, zoberiem si ľudia. Boli to dvaja špekulanti, čo po správe v novinách prišli na nápad s vydieraním. Takže ešte stále neviete, kto to urobil. Nie. Žiaľ nie. Musíme s celým vyšetrovaním začať od znova. Nestalo sa pred smrťou pána Krečmera niečo neobvyklé? Nie, vôbec nie. Mohol mať niekto záujem na jeho smrti? To si neviem predstaviť. Mrzí ma, že vám musím klásť tieto otázky. Bola tu jeho bývalá. Začala s výčitkami. Prečo? Dáva mi za vinu, že od nej vtedy odišiel, ale to nie je pravda. Ich vzťah bol v troskách už skôr. Okrem toho chce s ním spoločný hrob. Koľko má vlastne rokov? Je o čosi starší ako ja. Obchod patril pánu Krečmerovi? Nie. Odkúpil ho od svojej ženy. Potom, čo ju opustil. Pracovala som tu ako zamestnankyňa. Tak sme sa spoznali. Aha. Ako to bolo s bytom? Nasťahovala som sa doň, keď odišla. Žili sme v ňom spolu. Trochu priveľa naraz, Tak, nech sa páči. Ďakujem. Je to tak, že vražda vášho bývalého manžela žiaľ ešte nie je objasnená. Podľa toho, čo som počula v správach, išlo predsa o vydieranie, nie? Máte oheň? Ľutujem. Áno, súhlasí, lenže to neboli páchatelia. Kto by mohol mať záujem na vražde vášho ex-manžela, prípadne jeho terajšej partnerky? Netuším. Ale veď sa našlo viacero balení s otrávenými kapsulami, takže motív mohol byť celkom iný, či nie? Na to som už tiež pomyslel. Ale žiaľ ani v tomto smere nič. Dám psovi vodu? Nie, nie je smedný. A čo tá druhá obeť? Možno, že tam nájdete motív. Dobrá úvaha. Moji kolegovia práve pracujú na preverovaní okruhu druhej obete. O akom pozadí ste uvažovali? Prepáčte mi na chvíľu. Zdieľam váš názor, že útok bol zameraný na niekoho konkrétneho. Tie ostatné otrávené tabletky mali len odpútať pozornosť s tým rizikom, že môžu byť aj ďalšie nezamýšľané obete. Rex, poď. No tak, Rex. Zles. Obávam sa, že s týmto vám veľmi nepomôžem. Veď to je tiež môj problém. Mohol by som si opláchnuť ruky? Prosím. Buď slušný, hej? Rex nám zaistil množstvo vlákien z koberca Evy Krečmerovej. Tie si porovnáme s tým, čo už máme. Odnesiem ich do laboratória, nech sa do toho pustia. Predpokladal by si to o Krečmerovej? Prečo nie? Možno ten útok mieril na Veroniku Ulmanovú. Napokon o muža, byt i obchod ju pripravila ona, takže motív by tu bol. A aby nám to ani nenapadlo, otrávila rovno viacero balení. A zavraždila tak celkom nezúčastneného človeka. To jej nevadí? V jej kúpeľni som našiel antidepresíva a lieky proti úzkosti. Pokiaľ ich užiješ dosť, je ti všetko v celku fuk. Haló, tu Eva.
Musím s tebou hovoriť, je to naliehavé. V poriadku, ak máš niečo vybaviť na cintoríne, stretneme sa tam. Kde presne to je? Ale ako sa Eva Krečmerová dostala k vitamínovým kapsulám Veroniky Ullmanovej? Tiež som o tom uvažoval. Krečmerová predsa prenechala spoločný byt manželovi. Čo ak jej od neho ostal kľúč? Dobrá úvaha. Príde do bytu, otrávi vitamínové kapsule, čo tam nájde a netuší, že ich začal užívať aj jej bývalý muž. Potom prejde na opačný koniec Viedne a rozmiestni po supermarketoch ďalšie otrávené balenia. Vlákna z Krečmerovej koberca sa dokonale zhodujú s tým, čo sme našli v otrávenej kapsule. Bez pochyby? Ani tieň pochyb. Výborné. Rex, poď. Ďakujem, že si tak promptne našla čas. Čo sa robí? Vieš, chcela som sa ti ospravedlniť. Mrzí ma, čo som narozprávala. Ja ťa chápem. A viem, že som ti mnoho zobrala. Často som o tom uvažovala. Poďme sa o tom porozprávať. Inám toto, myslím, nie je to správne miesto. Zajdeme si na kávu? Áno. Ahoj. Práve som bol v jej obchode. Podľa predavačky sa tie dve majú stretnúť na centrálnom cintoríne. Áno, ideme tam s Rexom. OK, čau, ahoj. Čo sa stalo? Je tu tak ticho. Zaviezla som ťa sem, lebo ti mám čo povedať. Zbláznila si sa? Práve naopak. Všetko bolo premyslené. Akurát, že tie otrávené kapsule si napokon neužila ty, ale Florian. Ty si ho zabila. Nie je to ty. Koniec koncov, ty si ho prehovorila, aby tiež hltal tie vitamíny. A teraz chceš zabiť aj mňa? To som chcela už dávno. A píš si, že za každým, keď som ťa videla spolu so svojím mužom. Tvoj muž? Florian predsa už dávno nebol tvoj muž. Chcela si vedieť, čo mám ja a nemáš ty. No a čo také? Pri tebe nikdy nesmel byť tým, čím chcel. Vieš čo? Celé roky som trpela. Takže teraz si na rade ty. Rex, hľadaj Veroniku. Bež.
Vystúpte, pani Krečmerová. Keď mi nepoviete, kde je pani Ulmanová, bude to pre vás ešte horšie. Horšie? Čo je horšie? Stratila som muža. Vy ste ho zavraždili. Ona mi všetko vzala. Manžela, obchod, dokonca byt. Naozaj ste si mysleli, že takto budete šťastná? Isté, že. Musela len zmiznúť. Potom by sa určite ku mne vrátil. Chcem odtiaľto von. Neutečte. Lekár tu bude hneď. Mali ste šťastie. Stihli ste ujsť, tak to bola len polovičná dávka. Ďakujem. Hlavne Rexovi. Kde vlastne je? Myslím, že si stráži svoju hračku. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobila spoločnosť Maja. Zvuk Miroslav Mlínka, produkcia Zdenka Večerná, preklad a dialógy Dora Kulová, dramaturgia Zoja Rajčoková, réžia slovenského znenia Ivo Tomeček.